Hneď. Bim. Jahňacie, kotlety. Počúvam, som zase prekvapený. Zvihlo obočie. Poďme, chladnička. Rýchlo, zober, 20 sekúnd. Rýchlo. Ty sa aj, počuj, aj si šesť dýchčel. Tak šesť dá, nie? Hehehe. Just len daj. Just daj. Slovenčinou mi nejde dneska. Vyploči program, nenačítalo. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.